Kvalita, pokoj a súkromie. To sú hlavné atribúty tejto jedinečnej nehnuteľnosti v zemianskych Kostolanoch. Vstupom do interiéru sa pred vami rozprestrie 192 m2 úžitkovej plochy členenej do dvoch nadzemných podlaží. Dom kombinuje prvky klasické a prvky moderného bývania. Práve jedným z moderných prvkov je kuchyňa spojená s jedálenskou časťou a plynule prechádzajúca do obývacej izby. Pre atmosféru príjemných večerov a súčasne pre reálne tepelné využitie je v obývacej izbe umiestnená krbová pec. Okrem nej sa pri výstavbe v roku 2002 myslelo aj na klasický domový krb. Dom poskytuje dve kúpeľne a súčasne dve toalety. Celkovo pozostáva zo 16 miestností, z toho 7 izieb. Z prvého nadzemného podlažia je priamy vstup na vonkajšiu terasu a na pozemok o veľkosti takmer 12 árov. Okrem hlavnej stavby máte k dispozícii aj dvojgaráž s technickou miestnosťou. Viac informácií a obhliadku získate na uvedených kontaktoch